predĺženie rozhodlo úvodný semifinálový duel medzi HK Spišská Nová Ves a HC Košice. A v týchto chvíľach nám odštartoval druhý zápas, ktorého dejiskom je rovnako Spiš Arena. Akož. Žiadne nastrelenie, ktoré sa dostalo ku Karbešienovi. Karbešien vytvoril palebnú pozíciu pre Ališauskasa. Prvá veľká príležitosť po dohranej minúte, ale Jaroslav Janus, správny čas na správnom mieste. A tu je Olivier Archambault na opačnej strane. Archambault dostal sa do individuálneho prieniku, ale neprestrelil Janusa. Ďalšia z príležitostí domácich rysov po Neriusovi Ališauskasovi, to bol aj Olivier Archambault. Platnosti ale ostáva bez gólový stav. Pretože je to ešte raz veľmi strážené dobre. Jaskelainen nešiel do zakončenia, namiesto toho ešte pripravil 100% pozíciu pred brankoviskom. Tam sa ocitál Brad Pollock, ktorý ale nedokázal Melikarčíka prekonať. Breton si teraz bijal do voľného priestoru, ale Todd Burgess ho dokázal postrážiť a vysúva Archambaulta. Olivier Archambault príležitosti strieľa gól. V prvej minúte druhej tretiny Spišská Nová Ves otvára skóre stretnutia zásluhou svojej kanadskej superhviezdy Oliviera Archambaulta. Ale tuto vidíme, Košice mali puk na svojej hokejke, proste pichnutie do puku, nejaký taký turnover a zrazu je tam samostatný nájazd, nepostráženie si hráča za sebou a výborne premenenie samostatný nájazd, takže Vašaková partia sa nám už zlomila. Prvý vojak padol, keď to môžem tak povedať. Alebo pešiak. Ale samozrejme ostáva nám dve tretiny zápasu pred sebou minimálne. Šedivý problém proti dvom hráčom súpera. Karbešien získal puk. Reškovo na strelenie, pred brankou mal Majdana. A následne prichádza pohotové dotknutie z pred Janusovej bránky 2-0. Vyústilo do druhého gólu. Tu to vidíme, presne ten turnover. Samozrejme potom boli hráči z Spišskej Novej Vsi aktívni k tomu útoku a dokončili to tým gólom. Našli si ten rebound. Či tá aktivita tam proste bola, a toto, čo sme vraveli, do pozbudzovania divákov, ožitie po tom druhom gole, po tom prvom, pardon, im dodalo energie a teraz Karbešien asi našiel tú puk, bol hladný po tom rebounte a dostal to do odkrytej brány v podstate už, ale za všetko vzniklo v strednej zóne, ktorú sme sa bavili, že kto vyhrá súboj o tú strednú zónu, by mal byť úspešný v zápase podľa nejakých predpokladov hokejových, zatiaľ sa to naplňa, Spišiaci odskočili na dva góly. Preto na Slováka, ktorý to ešte dokázal posunúť na Jonu Jaskelainena. Ale Marcel Melikarčík si vychutnal tento zásah lapačkou. Možnosť na zakončenie, pohotová strela, ktorú Fidžis najprv zrazil pred bránkou a následne sa dostával aj k dorážke. Súboj za bránkou, ktorý rozhodcovia nevyhodnotili ako priestupok proti pravidlám. Košičania naďalej na dostrel, ale Fidžis bol teraz otlačený v tomto súboji Burgessom. Valachov príklep, ktorý trafil zrejme šedivého. Trapáč, Karbešien. Valach si opäť pýta puk, dostáva ho Bakoš. Bakošovo zakončenie. O rameno alebo o masku Jaroslava Janusa. Teraz ten puk bol vyťaznený a letel mimo priestoru troch žrdí. Vydáva sa za ním Majdan, ktorý bol dosť rýchly. Ten puk navyše na rýchlosti značne strácal. Majdanová prihrávka pred bránku. Martin Bakoš vytiahol síce Janusa von z bránky, ale nedokázal ho obohrať. Dokázal ale puk poslať do bezpečia poza bránku a Mikuš triafa žrtku. Druhá nastrelená konštrukcia bránky Košičanmi v rámci dnešného stretnutia. Jaroslav Janus sprintuje na striedačku, takže v týchto chvíľach to už Košice vyskúšajú s prázdnou bránkou. Dugala okamžite strácajú, Dugan to posunul Bortňákovi. Bortňák naspäť na Dugana a Robert Dugan si to vykutal pri tomto svojom prieniku. Dáva Spišskej Novej Vsi náskok troch gólov a zrejme definitívne rozhoduje o tom, že aj druhý semifinálový zápas vládne lepšie domáci tým. Teraz Košičanom sa nedarí usadiť v útočnom pásme, keď sa na chvíľu usadili. Samozrejme Janus nemal inú možnosť, odvolali Janusa. Ale v zápäti boli vyhnaní z ich útočného zóny. A výborná akcia zakončená samozrejme ľahšie do prázdnej brány, pretože bránka tam nebol. Vrátil sa s tým šedivý. Trabek ešte dokázal vykúzliť prihrávku a je z toho príležitosť, po ktorej Spišská Nová Ves vyhráva štvorgólovým rozdielom. S obrovským prehľadom to na seba zobral kapitán Rapáč a strieľa gól, po ktorom vypukla ďalšia veľká domáca oslava. Tým tretím a štvrtým gólom takíto hráči z Spišskej Novej Vsi boli odmenení gólmi. Ale výborná robota Drábka, bol veľmi silný na tom puku, bol napadaný dvomi hráčmi v jednom momente, udržal puk a naserioval to Rapáčovi vlastne od tej druhej vlny.
Lenkok vyhazujú symbolicky preč z obraného pásma, kde naozaj veľa ohňa, veľa vetra nedokázali Košičania v dnešnom zápase vniesť. No a po tých vyrovnaných dueloch, ktoré Spišiaci s Košičanmi hrali či už v základnej časti, alebo aj v prvom semifinále, tak druhý duel na ľade Spišskej Novej Vsi prináša jasný rezultát 4-0 prospekt domácich.